Volebné obdobie rokov 2010 až 2014 ukončili v Snine slávnostným mestským zastupiteľstvom. Konalo sa v posledný októbrový štvrtok. Zasadnutie malo dve časti. Prvá pracovná sa konala v zasadacej miestnosti Mestského úradu. Napriek tomu teda, že to bolo posledné zastupiteľstvo v tomto volebnom období, bolo úplne pracovné, so základným bodom schválenie rozpočtu pre budúci rok. Predložené rozpočty záväzný na rok 2015 a orientačný na roky 2016 až 2017 boli jednohlasne schválené. Čomu sa naozaj veľmi teším, pretože je to taký odraz celej tej štvorročnej činnosti, napriek tomu, že boli mnohé nedorozumenia, ale všetko preto, aby sa vývoj mesta posunul ďalej. Myslím si, že máme sa absolútne za čím obzrieť, pretože množstvo vecí, ktoré sa v Snine urobilo, je evidentné. Je to evidentný výsledok práce zastupiteľstva, ale predovšetkým Mestského úradu, ktorý všetky tieto návrhy musel spracovať a dať do podoby takej, aby sme mohli podať žiadosti o eurofondy, aby sa projekty mohli zrealizovať, úspešne implementovať a uviesť do života, aby sme teda nemuseli vrácať žiadne peniaze, čo sa zatiaľ nestalo. Verím tomu teda, že aj v budúcnosti to takto nebude. Druhá slávnostná časť Mestského zastupiteľstva sa konala v priestoroch historického kaštieľa. Pri príležitosti ukončenia volebného obdobia rokov 2010 až 2014 poslancov slávnostne prijal primátor mesta. Po úvodnom príhovore sa všetci prítomní zapísali do pamätnej knihy mesta. V tomto volebnom období pracovalo 18 poslancov, 12 za volebný obvod číslo 1 a 6 za volebný obvod číslo 2. Ustanovujúce zasadnutie Mestského zastupiteľstva sa konalo 27. decembra 2010. Počas 4 rokov sa svojho mandátu dvaja poslanci vzdali, ďalším dvom poslancom mandát zanikol. Najvzornejším poslancom bol Anton Váš, ktorý sa ako jediný zúčastnil všetkých zasadnutí. Počas 4 rokov sa poslanci stretli 36 krát, čo je 20 krát viac, ako je nevyhnutné podľa zákona. Spolu schválili 664 uznesení. Mnohí teda sa v tých laviciach ocitnú opäť, mnohí prídu noví, mladí, ale my, čo sme teda tie 4 roky prežili, rovnako by som si chcel zaspomínať na desiatky tých poslancov, s ktorým som ja prežil celé svoje volebné obdobia, aby sme sa mohli stále stretnúť na ulici pri rôznych príležitostiach a povedať si, že sme v Snine neboli zbytoční. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.